pauzu. No, to tu, tu, za náma! Aha. Treba pomoct? Plátit targeta. Já vám verím, že jste ostro strelci. Ty mi ho vybral, nevadí. Dobre, pome, ideme po tých, čo sú pred nami. Dole ale sú aj hore. Tak kde bol jaký zlavý? Upadali. Kdeže je? Tie zbranie sú zanervovaní, to je brutálne. Tak dobre sa mi s tým hrá. Jak supí, normálne jak supí po ňom. To my dáme všetkých. Tak sú tu jazdy na motorky, chlapci. A niekde tu vaparkovali. Ja tu mám jedného oného Nimanda. Ja neviem, kto je Niman. No, to ti, to tu tam asi zaparkovali v tebe. Ajaj. Ajaj. Mne nehovorí, že ťa zabije, nemôže ťa zabiť. Nie! No, nemôže. Nie! Vladol ťa? Vlázním sa tu. Vlad... Teba vladol ona. Aha, on zomrel. Vyhrali sme, zase! A pred nami, pred nami. Dobre. A z ďalšej strany. Ja môžem, máme tu križovú úplne palbu, chlapi. Dostal minus 76. Dole? Dobre, chlapi. Support. Je to to možné? Zetrixovi. No tak to mi veľmi pomáhaj. Vahalo, že to ešte ani nevidím, že to tu bolo. Sem. No, úplne si mŕtvi, ďak. To nevieme zabiť jedného hráča. Je mŕtvi. Mám asistenci. Poďme hore, poďme hore. To je dobře. Čiže ste mi řekli, že mě môžu zabít. Au, naháňajú aj mňa. Dole? Jak sa ich zbavím? Do vody musíš ísť. Do vody? Do vody, no. Tu žiadna voda není. Mám první kill. Poďte do vody, prosím vás. A ja musím drhať, lebo tady idú po mne tie štely. Kámo! No. To bolo lacné toto. Ty mňa šlahni. No jasné. No lebo tu sú ľudia, pozeraj na nich, aha, prejdem ich. Počkaj, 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 nech sa zorientujem trocha. Počkaj, ešte jeden tu je dajde. Ja ho vidím. Poďte, dajte ho, chlapi. Kde je? Tuto sa s ním hrá. No, je dole. Jo. Paráda. Ty si bohužel minulé mrtvý, ale. Já jsem mrtvej. Já vím. Je mrtvý. Další. Poslední, to je poslední, je poslední jeden žije. My máme enemy? Áno, máme enemy. Jedno enemy je dole. Tá brokovnica na ďalku nemá chybu, ale to. Ale dobrá je na ďalku, neboj sa, nič. A tam sa jeden schovala. Dobre.
po všech zabil. Mám 9 kilov. Já 2. Já 2 taky. No vidíte, mali byste to zlepšit. Já jsem profesionální bot, takže to mě moc nechtěl, abych to zlepšil. Jeden down. Pojď, abada, daří, very cheap. OK. A pozerajte, že aký je tu bordel. Vidíš tie smeti na zemi? Kde? Treba to trošku uprcatať. Víš? Dobre, dobre, môže byť. Užiteľ sapor. Kdo mne nahypovali? Dáš ho? A teda? Pohode. Je dole. Díky. To si ty? Aha, Repy ho zabil. Repy ho dal. Pekné. Čo mám proti tomu to zase já robit? Pozor, je na druhé straně Abakazy. Já vím, vidím ho. Já vím, vidím ho. Ale odkal! Abakaz je dead. Odkal ma dal. Je to možné, aby se nám toto dělalo. Nevím, ale trapí. Rebutni ma. Kámo, tak z sniperku pôjdem asi na teba ťažko. Sa neschováš. Kámo, ja som ho dal. Super. Našel jsem Trezor. Wow! Pre jistotu. Kok sa tu tých vecí ale je? Vynikajúco. Kámo. Počkaj, ale tam hore boli spreje. Ty, o tomto som hovoril. No nič, kámo. To si doberieme. Počkaj si chvíľku. Bože! Výborné. Tak táto zbraň je na figu. Wow.
Ano? Tak to. Tak to je o nerví. Počkej, zaměrím. Už vím, proč nehrám buildy. Už vím, proč nehrám buildy. To bliká. Kámo, to čo si spravil? Aha. Pozri, čo spravil smrad. On ma tam normálne zamuroval. Poď sem. Tu toho má. Wow, to bylo lacné, víte.